Je to už dávno, čo chytili ma grafity. Všetko vreckové na dózy, ostatné mi bolo uriti. Žil som si vo svojom svete, mal som iné hodnoty. Bez vône farby chodil som po ulici jak zabitý. Môj tek, drak 95. Už jak 16 ročný mal som na scéne rešpekt. Spolu s ľuďmi ako Vega, Wolf, Scott, Maska a Rek. V DTK crew rozbehol sa malovania nový vek. Tegy, bombingy, throw-upy, ilegály v uliciach. Smalované električky, vlaky v depách, staniciach. Prvé graffiti jammy a prvé legálne steny. Prvé hip-hop akcie, to bol počiatok našej scény. Roku 9 spravil som poslednú vec. Prišiel MS, graffiti som zavesil na kline. Preteklo veľa farby dnes, so mňa je už starý pes. Rešpekt pre všetkých, ktorí si v tom idú až do dnes. Toto je pár ľudí, čo sa na to nevysralo. Toto je vlastný život, ktorý som sa inšpiroval. Toto je Hip-hop, kultúra moja. sa rozširoval a rastol ďalej na všetky strany. Chvíľu trvalo, kým som pochopil, že už nie sme sami. Writeri, reperi, beatboxeri, DJi, speváci, tanečníci, freestyleri, breakeri. V podchode som videl tancovať len Karola Zajaca. Dneska školy na úrovni jak Laciho SDA. Pred pár rokmi žiadne klipy, teraz je ich hromada. Človek by mal problém všetky tie videá porátať. Koncert nejakej hviezdy tu bol kedysi iba sen. Teraz chodia sem mená ako Jay-Z, 50 Cent. Nedávno mali producenti len kompy a softvery. Dneska majú už štúdia vybavené hardvermi. Všetci sme súčasťou, účastníkmi tejto hry. Bez vás fanúšikov by sme boli ale stratení.